Zdenka Kučerová, ktorá prečíta vyjadrenie, ktoré tomuto protestnému zhromaždeniu poslala poslankyňa Národnej rady za SAS Jana Cigániková, ktorá ako jediná v prvom čítaní proti tejto novele hlasovala. Všetci ostatní sa zdržali alebo boli za. Takže poprosím Lenku. Zdravím všetkých prítomných, aj tých, čo prísť nemohli, avšak sympatizujú s týmto protestným zhromaždením. Pozdravujem vás zo Švédska, kde si každá cirkev môže vybrať, či a v akej výške budú jej veriaci platiť cirkevnú daň, alebo či jej daňový úrad bude vybrať asignačnú daň, alebo sa bude samofinancovať. Na minulej schôdzi Národná rada schválila v prvom čítaní návrh novely zákona o finančnej podpore činnosti cirkví a náboženských spoločností. Keďže šlo o vládny návrh, nijako ma neprekvapilo, že 99 poslancov hlasovalo za, čo je dohromady koalícia, KDH a Matovičovci. Prekvapilo ma však, že ja jediná som hlasovala proti, pričom všetci ostatní sa hlasovania zdržali. Pritom ide nielen o výrazné navyšovanie výdavkov štátu v čase, kedy by sa malo šetriť, ale aj o zavádzanie nesprávneho mechanizmu, kedy je podpora klesajúceho počtu veriacich nahradzovaná navýšovaním podpory zo strany štátu. Nielen medzi občanmi, ale zjavne aj medzi poslancami, však stále panuje obava vysloviť jasné nie vo veciach týkajúcich sa cirkvi. Chcela by som preto vyzvať všetkých poslancov, ktorí sa v hlasovaní po prvom čítaní zdržali hlasovania, aby v druhom čítaní hlasovali proti. Z hľadiska schvaľovania zákona je to síce jedno, ale takto nik nebude môcť povedať, veď nik nebol proti. Čo je častý argument, ktorý predstavitelia cirkví používajú na zdôvodnenie aj tých najnehoráznejších požiadaviek. Kolegovia, poslanci, nemlčte, neschovávajte sa. Príďte, hlasujte a hlasujte proti. Jana Cigániková.